Slovenskej národnej knižnici sa minulotýždňový útorok niesol v znamení najznámejšej čínskej dynastie Mingov. Hlavnou postavou celého podujatia, ktoré bolo určené stredoškolákom, bola Marina Čarnogurská, teda autorka knihy Mingovia v príbehoch a histórii. Kniha poprvý raz, dokonca i v čínskych dejinách, ponúka detailné opisy osudov tejto najznámejšej čínskej dynastie na pozadí histórie a osudov krajiny. Myslím, že ešte si dosť na Slovensku neuvedomujeme, že už skončilo to také dlhé obdobie eurocentrizmu, kedy sme si mysleli, že svetová kultúra, to je len západná, európska kultúra, my sme tí najmúdrejší a proste Európu nikto neprevýši. Dnes sa svet otvoril vzájomne a teda vzájomne sa musíme rešpektovať. Toto je podľa slov Mariny Čarnogurskej dôležité najmä preto, aby nevznikali ďalšie obrovské svetové konflikty, neraz končiace mimoriadne tragicky. Práve kontakt, spolupráca a pochopenie veľkých krajín, ako je Čína či India, môžu týmto katastrofám zabrániť. To nadobudnutie rešpektu a úcty však nejde bez toho, aby sme poznali kultúrne či životné hodnoty tej ktorej krajiny. No a podľa slov tejto významnej historičky, ten všeobecný obdiv k dynastii Mingov by mal byť na mieste. Si zaslúžia nielen obdiv môj, ale zaslúžia si, aby ľudia, povedzme aj zo Slovenska, ktorí prichádzajú do Číny, aby mali ten náboj obdivu v sebe, a to sa práve dá dosiahnuť len takýmito publikáciami. Kniha od autorky Mariny Čarnogurskej je doplnená fotografiami Petra Čaplického, ktoré ponúkajú čitateľom nádherné zábery z tejto pre mnohých z nás exotickej krajiny. Slávnostného krstu knihy sa mimochodom zúčastnil aj veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky na Slovensku Lin Lin, ktorý sám zdôraznil, že ide o veľmi unikátne dielo. Pokrstený výtlačok bude uložený pre ďalšie generácie v Slovenskej národnej knižnici. Dôležitým momentom v živote tejto významnej publikácie bude rovnako skutočnosť, že jeden jej výtlačok plánujem ako dar na jeseň osobne odovzdať Čínskej národnej knižnici v Pekingu v rámci svojej pracovnej cesty pri príležitosti založenia Únie knižnic Číny a krajín strednej a východnej Európy, ktorá bude platformou na ďalší rozvoj kultúrnej spolupráce medzi našimi krajinami. Samotný krst bol oproti mnohým ďalším veľmi výnimočný. Krstilo sa totiž zlatými paralympijskými medailami z Pekingu. Publikáciu krstili medailisti Jan Riapoš, Miroslav Jambor a Veronika Vadovičová, ktorá sa stala vôbec prvou víťazkou pekingskej paralympiády v roku 2008. Dôvodom ich prítomnosti bol fakt, že práve paralympijská marketingová spoločnosť stojí za vydaním publikácie v náklade 1000 kusov. Poštrngáme tú knihu, nech sa jej darí. Nech má veľký výsledok. Je to kniha, ktorá je veľmi vzácna, mapuje históriu. Ak chceme poznať budúcnosť, je dôležité, aby sme poznali históriu nielen tú slovenskú, ale aj tú medzinárodnú. A je práve 10 rokov od konania olympijských a paralympijských hier v Pekingu. V roku 2008 Čína prvýkrát organizovala olympijské a paralympijské hry. Slovensko reprezentovalo na týchto hrách veľa úspešných športovcov a na vrchol pomyselného olympu sa podarilo nám doplávať alebo dobojovať, vybojovať 6 medailí. Nebola dôkladne detailne táto dynastia ani v Číne spracovaná, popri mimo vedeckých, samozrejme, vedecké inštitúcie, historický ústav čínsky spracováva podrobne, ale to nie je pre širokú verejnosť, to sú vedecké publikácie. Takže dúfajme, že sa rôznymi už pár exemplárov sa už do Číny dostalo. Dúfajme, že proste vzbudí záujem a že budú chcieť ju preložiť do čínštiny.